26. marca sa celý svet sfarbuje na fialovo. Fialový deň alebo Svetový deň epilepsie predstavuje medzinárodnú kampaň, ktorá začala ešte v roku 2008. Jej úlohou je zvýšiť povedomie o epilepsii na celom svete. Epilepsia je jedným z najčastejších neurologických ochorení, postihuje ženy aj mužov vo všetkých vekových kategóriách a etnikách. V roku 2017 postihovala epilepsia celosvetovo viac ako 50 miliónov ľudí. Na Slovensku trpí aktívnou formou epilepsie vyžadujúcou liečbu takmer 60 000 ľudí, z toho asi 8 000 detí. Epilepsia, inými názvami zradník, zradkyňa, psotník, božec, je ochorenie mozgu charakterizované výskytom epileptických záchvatov. Tie sa prejavujú dočasnou zmenou vedomia, vnímania, správania, hybnosti alebo citlivosti. Sú to epizódy náhlej a prechodnej abnormálnej funkcie mozgovej aktivity. V súčasnosti lekári disponujú veľkým počtom liekov, ktoré sa úspešne používajú v terapii epileptických záchvatov, buď v monoterapii, teda terapii jedným liekom, alebo ich kombináciou. Je nevyhnutné antiepileptiká užívať pravidelne. Ich vynechanie môže viesť k záchvatu. V prípade neúčinnosti liekov existujú aj ďalšie možnosti liečby, napríklad implantácia vagového stimulátora, čo je zariadenie produkujúce elektrické impulzy, ktoré tlmia záchvat, alebo epileptochirurgia, chirurgická liečba epilepsie. Neoddeliteľnou súčasťou liečby je životospráva, pravidelný režim spánku a bdenia, eliminácia možných vyvolávajúcich faktorov či abstinencia alkoholu. Oblečte sa 26. marca do fialovej a podporte osoby trpiace týmto ochorením.